Tak, poďme na to ešte raz. No. Dnes si postavíme 250 GTO Ferrari. Malo by ísť rovnako dobré ako všetky ostatné. Aj toto by malo mať čísla 112, teda má. Už ho mám otvorené, lebo mi trošku zhalúzilo nahrávanie telefónu, takže idem ešte raz. 112. Asi kvôli tomu, aby sa ľahšie dalo zavolať záchranka, že by v tých zmetkoch pri havárii nezabudli telefónne číslo. Bo nehody s takými autami budú asi vážne. Takže pekne postupne. Dúfam, že mi to teraz neskončí v strede nahrávania. Červené. Modré. Päť. Prepáčte za kvalitu obrazu občas, ale drgnem si do stojana, ešte na ňu nie som zvyknutý. Dobre, teraz dlhá, ktorá ide odpredu dozadu, krátka dozadu. Na druhú stranu to isté. Takisto krátka. Tak, teraz nálepky, takže tá spomínaná 112. V prípade dopravnej nehody volajte 112, tam sa o vás postarajú. Takže znova spredu dozadu. Tak, jedna. Mám pocit, že ja som to... dobre som to nalepil. Nie, zle. Opačne to malo byť. No tá čo už. Už to neprelepím teraz. Tu sme mali a teraz tu do stredu ide ten sivý pás. Tak. Tak, to by malo byť vsio tu. Takže môžeme si nájsť zadný diel. Blatníky. Čierny diel s jedným vynechaným. Tak. Dobre, predný diel. A teraz malé modré sem. Jedno. Druhé. Dobre. Potom tu máme takúto kocku, ktorá by mala ísť sem. A ďalšiu takúto polovičnú sem. Tak. Potom celá dlhá, ale s cindzikmi sem. Štvorcinzik dlhý. Dobre. A máme tu ďalšie nálepky, takže začneme znova. Toto by som už nemal dať naopak. Hádam teda. Naopak nie, ale zase mi ich dali na krivo. Neviem, v tomto smere, čo sa týka nálepiek, ja mám asi chybné modely. Lebo všetky nálepky, čo dávam, mi idú nejak na krivo. Tak, no. Nehovorím?
idú na krivo. Čo už, nemám šikovného lakírnika. Dobre, otočíme si na druhú stranu. Takže znova ideme urobiť zadný spoiler. Či čo to je? Jeden dzindzik chytiaci, druhý dzindzik chytiaci. Boh vie, na čo to je toto. Že by to bolo ťažné zariadenie? No, mať ťažné na Ferrari, to by bol človek iný frajer. Kto vie, čo by s ním človek ťahal? Hnoj? Pripevníme. Jaj nie, to je na krídlo. Aha, už som pochopil. Toto sa dá sem. Ale môže to byť kľudne aj ťažné. Toto sa dá sem. A to je super, to si môžeš nastavovať výšku krídla. Jaký chceš pritlak, tak to asi nepôjde. Jasné. Počas jazdy. Jakú máš rýchlosť. To je dobré, to sa mi páči. Nastavíme vrch. A zase tu máme zvyšné diely, aha, sleduj to. Dobre, nahodíme disky, kolesá, gumy na disky. Aktuálna téma, minule nám trošku nasnežilo a už všetci museli prezúvať. Takže jedno koliesko, keby to išlo tak rýchlo, nie? Druhé koliesko, tretie koliesko. Pozerám, že toto auto mám poskladané v rekordnom čase. Asi za to, že som ho nemusel už rozoberať. Takže Ferrari 250 GTO máme poskladané. Páči sa mi na ňom ten zadný spoiler, že si človek môže nastavovať. Ďalšia možnosť hrania sa. Odskúšame si ho. Tiež dobré. Dobré je. Pekne. Už sa teším na ďalšie. Trčia mu tie predné kolesa riadne, no to by bol zážitok v takom aute si to zajazdiť. Joj. Hádam raz. Ale nedám si na ňom číslo 112. K štartu pripraviť.